svoje chyby chce napraviť. Asi nie som normálny. Ja neviem, prečo som to spravil. Ty si všetko zničil. Ale na druhú šancu. Vzala by si ho späť? Tam není dôvera. Všechno je preč. Je už príliš neskoro. Už viem, že ťa nepotrebujem. Že to bez teba zvládnem. Nehoďte akceptovať pravdu, Marek. Finále seriálu. Nebudem s tebou bývať a nebudem sa pokúšať ani obnoviť náš vzťah. Zničil si mi život. Príliš veľa lásky. V sobotu o 20:40 na Jojke.